7. mája sa oficiálne otvorila cyklolávka Vysomarch, ktorej názov vznikol spojením dvoch obcí, Vysoká pri Morave a Marchek. Vznikol tak príjemný 23-kilometrový okruh, ktorý prepojil dva štáty. Štart za otvorením nového mostu sa začal v Devínskej pod Mostom Slobody. Stretli sa na ňom okrem bratislavského župana Juraja Drobu aj starostovia blízkych mestských častí. Nálada bola príjemná, starostovia si mali čo povedať. Počas 12-kilometrovej trasy smerom na Vysokú pri Morave si stihnete naozaj povedať všeličo. Okrem bežnej konverzácie dokonca stihli poriešiť aj pracovné záležitosti. Čo už sme debatili aj s pánom županom, tá cyklotrasa by mala byť rovnako reprezentatívna ako nový most, aj náš most Devínskej Novej Vsi. Ale verím, že tým, že je tu toľko predstaviteľov samosprávy, tak sa nám v tejto dobrej atmosfére podarí vymyslieť a naplánovať niečo. Devínska už má pripravené projekty, aj systém, akým spôsobom bude v rámci svojho katastra riešiť tie nebezpečné úseky, ale samozrejme treba myslieť aj na iné katastre, iné obce po tejto trase. Na otvorení sa objavila viceprimátorka Bratislavy, ktorá má na starosti práve školstvo, šport a cestovný ruch. Mňa hlavne teší, že či už mesto alebo Bratislavský samosprávny kraj vytvára nové cyklotrasy pre ľudí a stále každým rokom pribúdajú. Tak ako nám pribúdajú cyklisti, tak pribúdajú aj cyklotrasy a je to úplne že super. Viceprimátorka Bratislavy prezradila aj ďalšie plány, ktoré sa budú realizovať. A sú v nich aj nové cyklotrasy. Cyklotrasy áno, aj z Dubravky my chystáme už niekoľko rokov a dúfam, že už aj úspešne to bude cyklomost, prepojenie Lamač-Dubravka. A z akcií taká najbližšia, možno tak, jak mám aj tričko, že Letap Slovakia, minulý rok to bola taká prvotina, tento rok to bude už také väčšie a je to niečo ako Tour de France, ale tu na Slovensku. A minulý rok to malo veľmi veľký úspech, je to od detí až po profesionálov a ja si myslím, že tento rok to bude ešte veľko lepejšie ako minulý rok a dúfam, že aj ľuďom sa bude páčiť. Na prepojenie Lamača s Dubravkou a vybudovaním nových cyklotrás sa tešia aj samotní starostovia, ktorí to berú ako veľkú výzvu. Ja dúfam, že v tomto roku začneme budovať cyklistický most, cyklomost medzi Lamačom a Dubravkou, čo opäť zjednoduší prejazd hlavne tými dopravne exponovanými lokalitami. Je to nielen v rámci podpory turistického ruchu, ale aj v rámci podpory cyklodopravy, pretože kto začne používať bicykel turisticky, ten je tým adeptom na to, aby ho začal používať aj v rámci mestskej mobility. Stavebné konanie na cyklomost medzi Dúbravkou a Lamačom sa začalo už koncom minulého roka. Most bude viac ako 216 metrov dlhý a 4 metre široký a pôjde ponad železničnú trať.